Čaute. Dnes sa mi podarilo dostať do takého športového centra. Teraz momentálne som na bežeckej dráhe. Tu je ešte vidieť tú podperu na nohu, o čo sa opre bežec, keď štartuje. Je pekne vidieť, ako sa dá aj nastaviť. Táto podlaha tu, na ňu nejdem vstúpať, lebo pod tými asi nič nie je, dosť sa to prehýba. Vyzerá, ako keby sa to možno malo aj prepadnúť. Nemôžem tu absolútne svietiť, lebo jak som si to trošku prešiel, tak tam ďalej už funguje aj elektrika. Je to možné, že tu dosť bude, tak dneska to bude akože trošku tvrdý urbex. Dúfam, že dopadne dobre, že takto kráčam po tejto bežeckej trati. Čo som videl ďalej, tak bolo to tam celkom zaujímavé. Ináč pôsobí to tu tiež tak trošku ešte retro. Takto tejto dĺžke sú dvere. Niektoré sú otvorené, niektoré sú zavreté. Ale napríklad tieto sú otvorené a vedie to priamo do telocvične. Vidíte, telocvičňa, ktorá je úplne zachovala. Ešte je tu natiahnutá sieť. Toto predpokladám, že čo je za lopta. To vyzerá ako nejaký medicínbal alebo také niečo. Nemôžem tu svietiť. Ja neviem, či sú to senzory. Zatiaľ som žiadny nevidel. Ale je to úplná hĺbka, ty kokos. Tiež je asi 4:05. A za chvíľu mi dojde úplne svetlo. A tam budem môcť v niektorých častiach svietiť. Dobre, ušiel som do chodbičky a tu skúsime zasvietiť. Sú tu bežecké pásy 1, 2 a tu sú tie také tie rotopedy alebo čo to je. Neviem, jak sa to presne volá. Na šľapanie. Hore ešte telka plazma, ako vidíte. Toto športovisko nebude dlho zavreté a nádrže sú tieto retrofotelky tu. Poďme. Tuto sú len šatne a tak. Ale čo som si tak všimol, proste tečie tu voda. Je tu úplne čisto, fakt ani nie je tu ani nejaký bordel, ani nič. Elektrika nefunguje v tejto časti. Teraz ide mierne po schodoch, tam hore je senzor, ale to je na tú lampu. Vyšiel som po schodie. Dobre, tak ušiel som do fitka. Kameru som musel prepnúť na 25 snímkov za sekundu, aby ste niečo aspoň videli, lebo nemôžem tu absolútne svietiť. Tam sú okná, proste hovoril som jak pesť na oko. Sú tu všetky prístroje na cvičenie, tu je nejaká lavička, sú nejaké rebriny, tu je ďalšia lavička, je ďalšia lavička. Tu je vidieť naukladaných veľa jednoručiek. Je to fakt husté. Komplet všetky mašiny, proste všetko tu je. Sú stroje na nohy. Kurňa, tu mal niekto riadne naložené. Tam je 6 tých činiek, každá má 25 kg. Ďalšie stroje. Podľa mňa toto asi je už jedinečná možnosť sa sem dostať. Podľa mňa oni prídu na to, že sem chodia ľudia. A tá podlaha jak je drevená, strašne vrzga, to musel byť aj dosť huraj, keď tu toľko ľudí cvičilo. Človeka je na sérii. Kúpil som si nové svetlo, riadne výkonné a nemôžem ho použiť. Dobre, pokračujem ešte ďalej. Že tu by mali byť školiace miestnosti. Koľko dlhá chodba predo mnou. Trojka. Jedna zo zasadačiek. Koľko schytil som pahučinu. Tu bude ďalšia zasadačka. Takže takto tu po tme chodím. Teda skoro po tme. Dobre, a ešte idem sa pozrieť tuto na koniec. Na druhý koniec
tej dráhy. Ale vyzerá, že asi to nikam viesť nebude. Dobre, takže koniec bežeckej dráhy, nič tam nie je. Dneska to z tohto objektu bude všetko. Ak sa ti video páčilo, zanechaj like, prípadne odber. A my sa Adam uvidíme pri ďalšom videu. Čaute.